Ahoj, tu je Lukáš a dnes vám prinášam ďalší tag. Konkrétne sa volá That Type of Person a ideme asi rovno na to, lebo môj mobil má nízku batériu, tak dúfam, že nezdochne a stihnem prejsť všetky otázky. Ale viac menej sú to takéto otázky, že jedno alebo druhé, alebo áno a nie a podobne. Takže mohli by sme to aj celkom rýchlo prejsť a dúfam, že sa zase dozviete niečo nové o mne. Budem to prekladať z angličtiny, takže dúfam, že to nejak nepomixujem alebo podobne, alebo keď budem rozprávať aj angličtine, aj v slovenčine, češtine už teraz, tak ma ospravedlňte. Raňajky, obed alebo večera. Raňajky asi takmer vôbec, obedy musia byť u mňa a aj večera mám rád, ale keď len jedno, tak asi ten obed si vyberiem. Ale vzhľadom k tomu, keď mám voľno a aký je môj časový režim, takže môj obed je v podstate večera. Takže asi takto. Vypiješ mlieko, keď doješ cereálie. Nejak ich často nejem, ani si momentálne nepamätám, keď som naposledy ich jedol. Skôr ovsenú kašu jem a takto. Takže áno, vypil by som ju. CDčka, rádio alebo telefón, keď riadiš, šoféruješ. Takže nešoférujem, ale asi najskôr to rádio najčastejšie. Alebo potom CDčko a posledný bude mobil. Sedíš rád v uličke alebo pri okne, rád sedím pri okne, ale časom zistím, že keď k vám niekto sa hrozne posadí, tak je to asi horšie a lepšie sedieť v tej uličke, ale ja sa rád hrozne pozerám, takže aj keď som bol malý, tak som si hrozne veľa všímal a takto som si pamätal cesty a takto, takže rád sledujem to okolité prostredie, keď hlavne idem niekde ďalej alebo niečo som nevidel a podobne. Fold or crumple, túto otázku som nejak extra nepochopil, čiže buď prehnúť alebo pokrčiť, neviem k čomu sa to jedná, možno je to nejaká z druhou frázy alebo podobne, takže skúste ma prípadne opraviť, ale vyberám si crumple, takže pokrčiť. OK, šampón alebo telový wash, alebo jak to nazvať, body wash, tu je napísané. Vyberám si ten asi body wash, takže ten telový sprcháč, alebo ako by sa to dalo nazvať skôr. Si zvyčajne vystresovaný alebo zrelaxovaný, samozrejme záleží od situácie, asi takéto klasické, keď je nejaká nová situácia, asi je trochu človek vystresovaný a niekedy zvyknem trošku možno stresovať a viac ako by sa patrilo a s tým sa snažím pracovať a myslím, že vekom sa mi to celkom aj darí. Aj samozrejme zistíte, že veľa vecí zbytočne ste sa ich báli alebo takto, takže vekom sa to zvykne odstraňovať, takže kto ste mladší a ste takí trochu väčší stresátori, verte tomu, keď budete starší, sa to bude trochu zlepšovať. Samozrejme, nie sú tým nejaké úplne teraz panické stresy, keď máte problémy, určite treba navštíviť doktora, ktorý vám pomôže a takto. Alebo psychológa, ktorý sa s vami porozpráva a vám pomôže prísť na koreň tých vecí, čo je ako príčinou a podobne. Ďalšia otázka. Si trpezlivý alebo netrpezlivý? Asi väčšinou som skôr ten netrpezlivý typ. Máš nejaký harmonogram alebo sa nechávaš go with the flow? No, tak preložte to. Alebo nechávaš veci tak voľne plynúť. Na niektoré veci mám harmonogram, niektoré asi voľne plynúť. Alebo ten harmonogram, nejak si ho nepíšem, ale mám ho nejak v hlave, aspoň nejaký ten základnú tú kostru. Asi tak skôr nechávam veci plínuť. Ale nemám rád zase veci, ktoré nie sú úplne nejak naplánované niekedy, alebo takto, že neviem, do čoho idem. Takú tú neistotu ja nemám rád. Asi takto by som to zhrnul. Čo si myslel, že budeš, keď vyrástieš, alebo čím si chcel byť? Tak tých asi oborov bolo viac. Asi herec, spevák, potom sa znamená, vyrastiete, zistíte, že neviete spievať a podobne a takto. A potom ma bavila tá móda. A ja som sa stále pohyboval v umení, takže niečo s umením a nejak. A zase nič som mal nejak dlhú dobu nejak super vysnené, že by som to nejak chcel alebo takto. Takže asi nič také konkrétne, to ani viac nepoviem. Si pranker alebo nie si akože prankster, tu je skôr napísané, že robíš nejaké tie žartiky alebo takto. Neviem, či sa to myslí prank, akože vyslovene to je nejaké také, keď niekoho nachytáte, alebo ako taký srandista. Ako nejaké také nachytávačky nie, ale ako srandista si myslím, asi že som, možno až tak v videách to nevyzerá, alebo takto, alebo čo robím niečo seriózne, alebo tom, pri tom ličení, ak asi veľa si nezažartujete. Ale sa považujem aspoň sám seba a myslím, že aj okolie ma tak vníma za celkom vtipného človeka,
ktorý má rád zabavu a ju šíri okolo seba. Ďalšia otázka, či rád chodím vyzlečený alebo oblečený. Doma asi častejšie vyzlečený alebo podobne. Tak je to dressed up or dressed down, takže dúfam, že je to takto myslené. Takže bez, dáme oblečenie. Dobre, ďalšia otázka. Obľúbený kus oblečenia. Asi tričko. Taká klasika, že si zoberiem nejaké nohavice a k tomu rôzne nejaké trička alebo s nejakým zaujímavým vzorom alebo podobne. Takže asi dáme to tričko, alebo hrozne mám rád tašky. Tašky kožené alebo kožené topánky. Takže vyberte si. Alebo ja som si mal asi skôr vybrať, ale tak jednu vec. No dobre, povedal som to tričko prvé, tak bude to tričko prvé. Aký nástroj by si rád hral, aha? No aký nástroj? Takže nehrám na žiaden hudobný nástroj, lebo mám taký trošku hudobný hluch jemný. No a aký nástroj? Možno klavír, asi klavír. Dáme klavír, dáme klavír. Rozhodnuté. Východné pobrežie alebo západné pobrežie? Keďže nežijem v Amerike, mi je to absolútne jedno. Východné pobrežie u nás by bola už asi nejaká Ázia, keď by to prepojíme cez celú tú spojenú Európu s Áziou. A zase západ by bolo Francúzsko a dole potom Španielsko. Takže nie, nevyberiem si, lebo nemám ani v podstate prečo si vyberať. Keď to malo, bolo to americké, tak asi by som dal to západné, ako je Los Angeles, skôr ako New York. OK. Takže rozhodnuto. London or LA. Takže Londýn alebo Los Angeles, Londýn, asi kvôli tomu počasiu. A to LA sa mi ako páči vizuálne a tie palmy a celkovo, ako je to tam na tých kopcoch potom hore a že LA. Dobre, ďalšia otázka. Obľúbené prázdniny, alebo ako kde by si išiel, tu som odpovedal v viacerých otázkach, nie asi niekde do mesta, alebo nejaký New York, alebo podobne, tak to mesto ma extra nelákajú, skôr nejaká príroda, džungľa, vodopády, alebo nejaké staré civilizácie pozrieť, alebo takto podobne. Takže ďalšia otázka, nebudem sa už pri tom rozkecávať, aby som nehovoril v každom tagu alebo niečo podobné. To isté. Aká je veľká tvoja posteľ? Na centimetre neviem, je to dvojposteľ veľká, nie je to nejaká tá king size bed, nejaká super, super veľká, ale klasická dvojložková asi. Ďalšia otázka, či spíš s otvorenými dverami alebo zatvorenými, jednoznačne s zatvorenými dverami. Neexistuje pri otvorení. No ako existuje ani párkrát, ale ako nemám taký dobrý pocit, alebo potom pri zaspávaní otváram oči a zrazu sa, počkaj, nikto nestojí v tých dverách. Takže pri zatvorení radšej spím. Ďalšia otázka, obliečky vtlačené pod posteľ alebo vytiahnuté. Tak pre mňa šíc ako myslia tú plachtu, alebo šíc ako obliečky na perinu. Takže dáme vytiahnuté. Dobre, ďalšia otázka. Či som niekedy niečo ukradol? Myslím si, že každý niečo ukradol, takže áno, ukradol som. Počíta sa, aj keď ukradnete mame cukrik, ktorý vám povedal, že už si nesmiete dať v detstve. Takže určite niečo bolo, ale zatiaľ banku som nevylúpil. Sice o tom vzhľadom k mojej finančnej situácii intenzívne uvažujem, ale nič väčšie sa asi nestalo, čo by som si nejak spomínal alebo podobne. Tetovanie alebo piercingy, takže neviem, či si mám vybrať jedno alebo druhé, a keď už, tak viac asi sa mi páči tetovanie ako piercingy. A či mám nejaké tetovanie alebo piercingy, zatiaľ nemám ani piercing, ani tetovanie, ani som nikdy nemal. A možno by som nad niečím uvažoval, ale nejak zase nič konkrétne, alebo do takej miery, že by som to naozaj naplnil. Či sa usmiam na každej foto? Nie, keď som bol mladší, ja som sa neusmial skoro asi na žiadne, alebo mladší. No tak ako myslím, že od tých 18, alebo takto nejako do tých 18, ja neviem, nejak to nebudeme riešiť, alebo detstvo, alebo podobne. Asi na tých detských fotkách sa každý usmieva. A potom, keď to viac riešite a uvedomujete si, asi som sa viac niekedy neusmieval. Čím som starší, myslím si, že sa usmievam asi viac na fotkách. Alebo som si nacvičil úsmev nejaký. Dobre, s ktorým by som bol spokojný. Ďalšia zaujímavá otázka, ktorú tiež úplne neviem super preložiť. Have you ever peed in the woods?
Aj som si to hľadal, je to nejaká akoby fráza a asi odpoveď bude moja. Či ste niekedy sa vycíkali v lese? Áno, samozrejme, asi ako každý. Ďalšia otázka, ale ak mi to vedete nejak viac vysvetliť túto otázku, kto viete lepšie po anglicky, určite v dolnej časti mi napíšte. Koncert alebo nejaký v parku, taký voľný na nejakú tému, hudobný samozrejme sa bavíme. Ani jedno extra, ani druhé, alebo možno je to myslené koncert ako v hale, alebo nejaký vonku ako na nejakom festiaku možno skôr, tak to už skôr asi v tej hale, ale nejak koncerty neobľúbujem. Pre mňa tam mega hlasná hudba, alebo len tie potom počujete bicie, mám pocit, že už nepočujete ani čo sa spieva, tak to asi veľmi nie. Hudba alebo knihy, určite hudba, to som spomenul veľakrát, ja nerad čítam a hudba je úplne super. Ja dokonca rád aj pri hudbe aj možno trošku hlasnejšie, niekedy zaspávam, niekedy sa mi aj podarí pri nej zaspať, že sa idem len trošku natiahnuť na posteľ a počúvam hudbu a pritom zaspím a zobudím sa až ráno. Takže asi takto. Ďalej, animované filmy alebo skutočné, akože hrané. Asi viac tie hrané. Mám rád niektoré Walt Disneyovky, ale staršie tie nové animované filmy nejak extra neobľúbujem. Tie mi už prídu ako bez deja, bez nápadov a podobne. Klasický list alebo e-mail. Samozrejme niekedy v dávnej dobe ste boli hrozne rád, keď ste dostali e-mail a bolo to výnimočné. Oproti tým listom, v dnešnej dobe si myslím, že oveľa radšej dostanete list ako e-mail a že je to krajšie, osobnejšie alebo od niekoho známeho a podobne. Aký bol tvoj prvý koncert, alebo na akom si bol, no úprimne ani nepamätám, alebo ani neviem, či som bol na nejakom úplne fakt, že koncerte. Nejakom voľnom, alebo niekde, keď niekde spievali vonku, alebo niečo sa dialo, nejaká skupina vystupovala, ale nejaký koncert vyslovene si fakt nepamätám. Nie sú mne nejak obľúbené, ako som už spomínal. Či vlastním prehrávač na platne, nevlastním. A ani nejak ma to extra neláka, či rozprávam nejakým iným jazykom, angličtinou, na takej celkom fajn úrovni, ako dorozumiem sa, určite by som sa lepšie a určite aj na angličtine je vždy čo zlepšovať, ale zase bol som aj 4 mesiace v Grécku, kde som pracoval ako čašník a barman v internacionálnom hoteli, 4,5 hviezdičky, takže musel som sa nejak dorozumieť a celkom to šlo. Samozrejme, ale najdôležitejšie je vždy sa rozprávať, to je asi ten najväčší problém a neriešiť, povedal by som sračky, že či dáte tam nejaký sen na konci alebo nejakú predložku alebo úplne najsprávnejší čas, hlavne sa dorozumieť určite. A keď sa rozprávate hlavne s inteligentným človekom, tak sa vám bude snažiť porozumieť a budete aj pri ňom viac uvoľnení alebo takto. Naozaj, ako dosť záleží, s kým sa rozprávate, lebo pri niekom ste vynervovaní a nedokážete sa veľmi vykecnúť a pri niekom to ide úplne samo. Dobre, ďalšia otázka, sladké alebo slané, u mňa sladké, alebo nemám rád ani štipľavé, ani podobné, ani nejaké mega korenisté. Dokážeš skrútiť jazyk, neviem akým smerom, takže... Dobre, všetky skrútenia sme zvládli, takže asi áno. Ale neviem, ako na čo je táto otázka, či sa dokážem jazykom dotknúť nosa, nebudem skúšať, nedokážem a myslím, že som to už niekedy skúšal. A zase, ako mám dlhší jazyk, ale nosa sa asi nedotknem. Dokážeš pískať? Asi dokážem. A dokonca dokážem aj do druhej strany, čiže nielen von vydal zvuk, ale dovnútra. Takže pozor, do jednej a druhej strany, ale zase nedokážem silne a hlasno pískať, alebo s rukami, s prstami, to neviem. Či som niekedy vyhral súťaž vo hláskovaní, to je také americké na Slovensku, v Česku, ani neviem, v Európe to extra nemám, takže nevyhral, lebo som sa ani nezúčastnil, ani nebol. Či verím na duchov? Áno, asi myslím si, že verím, je to také do určitej miery, nejak 100% ani nevyznávam jednu časť ľudí alebo teóriu ani druhú, či sú alebo nie sú, ale asi skôr sú ako nie sú. A nejaký konkrétny zážitok úplne nemám alebo nepoviem. A posledná otázka a 2% batérie. 2% batérie správne po slovensky, takže presne sme to aj stihli. Či verím na duchov? Či nie na duchov, to bola predchádzajúca otázka, vidíte, už som popletený. Posledná otázka, či verím na mimozemšťanov? Asi áno, neviem, či nejak už tu boli alebo neboli a prečo by mali byť práve oni tí inteligentnejší ako my, možno niekde miliardy svetelných rokov od nás je svet, kde sú ešte ľudia možno v praveku a možno to ani nie sú ľudia a možno to je úplne iná forma
a možno tie svety sú prepojené a takto podobne, ale nevylučujem to určite, že niekde niečo existuje, keďže vesmír je konečný, nekonečný, čo si vieme, nevieme predstaviť. Takže to sú také otázky, na ktoré ani sa v podstate nedá mať vyhranenú odpoveď. A keď existujú ľudia, ktorí sa vám budú do krvi hádať, tak je to asi, no, pre mňa možno trošku zvláštne v týchto takýchto témach. Je to také dosť otvorené, ale asi skôr áno ako nie, keď mám odpoveď. Dobre, že toto boli tieto otázky, ani neviem úplne koľko ich bol, ale bol ich celku dosť, takže dúfam, že sme to stihli v nejakom normálnom časovom horizonte, ale hlavne, že vás toto video bavilo. Ak áno, určite budem rád, ak mi necháte like. V dolnej časti budete mať tiež odkazy na moje ďalšie sociálne siete, ako Google+, Twitter, Instagram, Facebook a podobne, takže na to sa pozrite. Ak nie ste prihlásení na odber môjho kanála, určite to urobte a budete mať vždy informácie, kedy nahrám nové video, aby ste ho nepremeškali a mne už nezostáva nič iné, ako sa len teším na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa, ahoj!